Neplačte nado mnou, doktor. Prežil som. Artéria zašitá. Prsty si cítim. Au. Ešte nimi napíšem veľa románov, ale podstatné je, kedy ma pustíte. Ak sa dcéra chystá na cestu do pekla, musím ho odprevadiť. O 2 týždne sa vydáva, no tak aspoň niekto by mal zažiariť na tej pochmurnej udalosti a... No, žiaľ, zatiaľ zostanete žiariť iba tu u nás, majstre, pretože skôr ako o 3 týždne vás pustiť nemôžem. Ďakujem. Pán doktor, ste skvelí, ale pán doktor Zima má pravdu, pokiaľ si nepomôžem ja sama, tak... Otec, ako si to písal? Čo? Čím je láska pravdivejšia, tým viac za ňu platíš. Tak ja platím. Ľúbim ťa, lebo si môj otec. Ale na svojej svadbe ťa nechcem. Máš strach, že budem sledovať panoptikum jeho rodiny a potom ich zosmiešním v knihe, čo? Janko, Haluška, úradník na tanieri, thriller. Ale vieš, že ma to teší. Je to dôkaz pre mňa, že sa hanbíš za to, koho si berieš. Bohužiaľ, rovnaký priemer, kvôli akému ma opustila tvoja matka. Čo už? Nechajme to tak, prosím ťa. Tatínko je zjavne po ťažkej operácii, no. Tak... Tatínko, ty idiot, ty nula. Počuli ste, že tatínko... Počuli a videli. Súhlasím s kolegom. 3 týždne vo vašom stave sú v nemocnici minimum. A čo, pripútate ma k posteli, ak podpíšem revers? Počujte, je tu niekde niečo na pitie? Čo? Samozrejme. Sestrička, prosím, prineste pacientovi vodu.